Dnes tu máme ďalšie videjko zo série Fix My Stuff, v ktorom sa pozrieme na scénu, ktorú nám poslala naša študentka a na prvý pohľad nie je čo fixovať. Ja už som si túto scénu podrobnejšie prešiel a mám zo pár vecí, ktoré by som vypichol, ale vo všeobecnosti sa dá povedať, že to je v podstate ready. Keď sa pozrieme na tú výsku tak, ako je aktuálne, tak vo všeobecnosti je to celkom príjemné. Zo pár problémov je evidentných, ako napríklad to, že vonku tá expozícia nie je úplne najlepšia. Tieto záclony sa tuto opakujú. A čo sa týka toho koberca, tam už bol avizovaný problém zo strany našej študentky, že vlastne len pospájala viacero kobercov dohromady, nakoľko je to nešlo nejako extra namapovať, čo sa týka kobercov wall to wall. No a okrem toho sú tam potom ešte nejaké mikrochybičky, ktoré si fixneme. Čiže vypneme si interaktív, tieto chyby, ktoré tu máme vyhodené, pramenia z toho, že tam máme nejaké nekonvertované V-Ray materiály, plus je tam Nvidia Denoiser a ja na tomto kompe bohužiaľ, alebo chvála Bohu, nemám Nvidiu, takže si to môžeme rovno takto vypnúť. Tento error môžeme ignorovať a môžeme sa pozrieť na to, že ktoré objekty sú problematické. Keď si kliknem na Select Object jeden aj druhý, nič nejako extra okrem týchto kníh sa mi nezobrazí, čiže to si môžeme vypnúť. Otvoríme si rovno Corona Converter, klikneme Materials of Selected Objects Only, Convert, toto môžeme vypnúť a dáme si Fix Corona Normal Incorrect Gamma Warning. Týmto pádom, keď si spustíme interaktív, tak sa tie chyby už nebudú ukazovať. Môžeme sa rovno posunúť tuto von na kocku, kde máme namapovaný backplate. Je to niečo, čo som ešte za svoju kariéru nevidel, väčšinou sa to dáva na plény, ale tak v zásade kreativite sa medze nekladú. Môžeme si otvoriť materiálový editor, pikneme si tento matroš a vidíme, že je robený cez Corona Physical materiál. Toto nie je zlé, ale nemáme až takú variabilitu, respektíve takú možnosť regulovať intenzitu toho. To znamená, že si kliknem pravý, dáme Change Material Map Type a namiesto Corona Physical si tam vrazíme Corona Light materiál. Samozrejme si to musíme reconnectnúť, dáme si Show Shaded Material in Viewport a vidíme, že sa nám prakticky nič nezmenilo, s tým rozdielom, že teraz to máme zapojené do Corona Light materiálu, môžeme si dať preč Emit Light, toto si môžeme zmeniť na nejakú sedmičku. Teraz keď sa na to pozrieme, tak by to snáď mohlo byť trošku intenzívnejšie, tak ako by to v realite malo byť. Mohli by sme trošku asi aj pridať v rámci tej intenzity na nejakú 15 a malo by to byť OK. Medzi tým si samozrejme môžeme ešte trošku desaturovať tú našu bitmapu, pretože sa tam ukazuje celkom dosť tej modrej. Dáme si Corona Color Correct priamo sem. Trošku môžeme zdvihnúť aj gamu 1,2 a v rámci saturácie dáme na minus 0,15. Ďalšou vecou v rámci materiálu, ktorú si musíme fixnúť, sú tie závesy. Ja už presne viem, čo je zle s tými závesmi a keď som to testoval prvýkrát, tak mi asi na 4 krát spadol max, neviem z akého dôvodu. Každopádne môžeme si ten materiál piknúť a urobíme veľmi bezpečnú a presnú operáciu. Konkrétne sa jedná o to, že tu je zapojený nejaký kompozit materiál, ktorý nám robí problémy, netuším z akého dôvodu, ale skúšať šťastie nebudem. To znamená, že rovno sa presunieme ku tomu problému a tým problémom je to, že jedna z týchto bitmap je namapovaná v rámci size úplne zle. Keď kliknem na túto prvú, vidím, že tu mám tiling 0,5, tuto je Corona Color, ten tiling nemá, tento bitmap má tiling 2,2, to je v poriadku, ale tuto máme 1,1. Keď si zobrazím túto prvú mapu týmto spôsobom, že si ju Aha, OK, takže máme chybu aj v tom prvom. Netreba panikáriť, pokiaľ sa vás Max spýta niečo takéto, stačí dať OK a týmto pádom sa to automaticky uloží do tejto cesty Documents bla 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 Recover. No dobre, sme naspäť, to znamená, že veľmi opatrne teraz. Znova sa presunieme do materiálového editoru a spravíme to takým spôsobom, že toto, čo tu máme, si pacneme do Diffuse Color, aby sme sa vyhli tomuto kompozitu, ktorý naozaj netuším, prečo tam je. Akože chápem, čo robí kompozit, ale prečo nám robí takéto problémy, absolútne netuším. A teraz keď si zobrazím veľkosť tohto môjho bitmapu, tak vidím, že vlastne je namapovaný relatívne správne. Ono sa to síce opakuje, ale tak mohli by sme tam dať UV randomizer, v zásade to tam nie je až tak strašne vidno, takže v tomto problém nebude, aj keď teda nás tento kompozit poslal do keľu. Môžeme si teda do diffusky zapojiť túto druhú bitmapu a keď si kliknem na to, tak vidím, že tam naozaj nastal problém. Netuším, prečo nás opustila teraz farba toho koberca, ale tak evidentne je s týmito materiálmi niečo v neporiadku. Každopádne, keď to máme takto, tak samozrejme tuto môžeme ten tiling prispôsobiť na nejakých 0,4 na 0,4, možno aj viacej, 0,1 na 0,1 a vidíme, že teraz sa to správa relatívne rozumne, tým, že tento kompozit si potichučky, pomaličky naspäť dáme do tej diffusky a teraz keď sa pozriem, tak by to teoreticky malo byť celkom OK. Dúfam, že nám to znova nepadne a keď si dáme Region Render na túto záclonu, tak vidíme, že už ten tiling sa tam nenachádza. Ďalej si môžeme skúsiť fixnúť tieto koberce, pozerám, že už majú farbu, takže to je fajn a všetky tieto časti, ktoré tu máme, čo sú v podstate jednotlivé koberce, si môžeme takto selektnúť, posunieme si ich sem ako referenciu a vyberieme si tento základ. Pozerám, že zo SketchUpu, to v zásade asi až tak nevadí. A dáme si plénu, ktorú si natiahneme odtiaľto, trebárs
potiaľto. A keby sme chceli byť perfekcionisti, tak z toho samozrejme môžeme dať edit poly, Ctrl-Shift-E si spojíme tieto dve liney, takisto aj tuto, môžeme si toto takto zarovnať a toto si vyextrudujeme sem, treba, aby nám to kopírovalo ten terén, tým, že si môžeme aplikovať shell modifikátor, aktuálne je to na 1 mm, myslím, že tých 5 by mohlo byť akurát. No a ideme sa dostať k tomu materiálu, pretože áno, je pravda, že tento materiál wall to wall, pokiaľ ho chceme taký, aspoň cca ako bol pôvodne na tej výske, že takýto došúchaný kadejaký, tak vie to byť celkom náročné. Samozrejme, vedeli by sme si cez Gigapixel vyscalovať túto textúru a nejak cez Photoshop upraviť, aby sme ho mali seamless a bolo by to možno aj celkom jednoduché riešenie, avšak my k tomu pristúpime trošku procedurálnejšie. To znamená, že ja si vysinglujem tie moje staré koberce a tie nové koberce a tomuto ešte pozerám, že trošku sa nám tu zmenil shading, čiže dáme si edit poly, stlačím štvorku nad Ečkom, Ctrl A a môžeme sa presunúť tuto dole nižšie s tým, že dáme clear all a tým pádom sa všetky smoothing groups prispôsobia normálnej existencii a nebude to robiť len také artefakty. Ďalej si môžeme piknúť materiál toho našeho koberca a tento matroš vidíme, že je vyrejacký a vôbec nás nejako extra nebude trápiť. Rovnako tak tento materiál, ktorý bol zapojený v reflekte a v pumpe a zväčšíme si túto našu textúrku tak, aby sme ju mali ako referenciu. To znamená, že si budeme vytvárať nový materiál. Teda nie úplne nový, ale prispôsobíme si existujúci matroš z koronovej lipky. Tieto korona materiály nie sú úplne ideálne, ako určite každý vie, ale niektoré sa dajú relatívne použiť. A jednou z týchto použiteľných kategórií sú práve koberce, s tým, že musíme si nájsť nejaký, ktorý bude najviac pripomínať tento náš ošúchaný efekt a konkrétne sa asi bude jednať o tento, keď kliknem pravým, môžeme dať Show Bigger Preview a myslím si, že toto je celkom dobrý základ. Trošku poupravíme farby, trošku tam pridáme nejaké grunge a malo by to byť v pohode. Čiže v prvom rade potrebujeme upraviť tú farbičku, čiže si tuto nájdem Corona Mix, kde to ťahá cez farbu, s tým, že kliknem na tento Sample Screen Color a môžeme si dať takúto nejakú shadow bledo, neviem akú, a výstup je okamžite bližšie tomu, čo by mal byť. Môžeme si ho tam rovno aplikovať, Assign Material to Selection, samozrejme tomu musíme pridať aj UVV Map, s tým, že dáme boxík, lebo sa jedná o box, aj keď je to irrelevantné a môžeme dať Real World Mapping. Keď sa znova vrátime sem s tým, že pozrieme na túto bitmapu, ktorá vyzerá ako nejaký marble, tak si ju môžeme zobraziť priamo vo viewporte a áno, dámy a páni, nie je to úplne ideálne. Ale to neznamená, že by sme ju hneď mali vyhodiť von oknom. Stačí si tam popridávať nejaké grungeové mapy. Ja tuto mám v svojej lipke nejaké dve, ktoré som ukradol ani neviem odkiaľ a môžeme si ich požičať. Jednu takúto a jednu takúto. Čo sa týka kontrastu, myslím si, že táto je na tom lepšie, ale toto nám tiež môže poslúžiť trebárs na nejaký mix niečoho neskôr. Čiže toto si zoberiem, posuniem si to sem a odtiaľto vlastne mám textúrku, ktorá je aktuálne zobrazená na tom našom koberci. A keď sa pozrieme na to, ako to vyzerá, tak by to mohlo byť celkom zaujímavé. Trošku si prispôsobíme expozíciu na -3 a je to relatívne pozerateľný koberec. Samozrejme, my si tam musíme vytvoriť tie efekty, aby to vyzeralo v konečnom dôsledku nejako takto. Je tu Corona Mix ešte s tým, že sa tam miešajú nejaké ďalšie veci. Myslím si, že sa konkrétne jedná o nejakú karpetovú textúru. Keď sa pozrieme na to, áno, toto potom eventuálne myslím, že sa nachádza aj v displayske, čo je super. Čiže toto si môžeme zobrať celé odtiaľto a ako to máme, tak tam môžeme pridať ďalší Corona Mix, do ktorého si trebárs pridáme Corona Color, ukradneme si túto farbu, spravíme ju trošku tmavšiu a trošku desaturovanejšiu. OK. Hodíme to do bottom s tým, že toto hodíme do mixu a toto hodíme do topu. Samozrejme nesmieme to nehať na add, lebo tam bude príliš bielej, čiže kľudne môžeme dať buď mix, alebo môžeme dať multiply a uvidíme, že teda ako sa ten efekt bude správať v konečnom dôsledku. Toto celé zapojíme do baseu a môžeme sa znova pozrieť, že teda čo to vlastne urobilo. A áno, teraz som pred chvíľkou hovoril o scalingu a tuto máme problém práve s tým scalingom tej našej grungeovej mapy. To znamená, že si musíme ukradnúť veľkosť. Aktuálne je to real world scale 4000 na 4000, čiže toto sa bude musieť nascalovať podobne, lebo aktuálne keď si ju zobrazíme, tak ju pomaly ani nevidíme. Čiže dáme real world scale, nastavíme tam 4000 na 4000, no a hneď tam máme ten efekt grungeový, ktorý sme potrebovali. Samozrejme toto je príliš intenzívne, no a teda si to budeme musieť trošku prispôsobiť v rámci Corona Color Correct. Alternatívne by sme mohli ešte predtým skúsiť output a v outpute, keď si rozklikneme priamo v tej bitmape, tak máme RGB offset, ktorý keď dáme nižšie, tak to bude tmavšie, minus 0,5. Všetky tie shadows, ktoré tam sú a tie dark parts, tak pôjdu trošku nižšie, keby sme ich dali vyššie, tak pôjdu takto. A samozrejme RGB level je v podstate pre tie highlighty, čiže keby sme to chceli menej kontrastné, tak si to môžeme spraviť do takéhoto niečoho, čo následne môžeme invertnúť napríklad a mohlo by to teoreticky sa správať
zobrazovať rozumnejšie, s tým rozdielom, že je to asi príliš málo kontrastné. To znamená, že tieto highlighty, ktoré sme skoro zrušili, si trošku pustíme vyššie a už sa to tam začína objavovať viacej a teda si tam musíme trošku ešte viacej toho kontrastu pridať. Toto dáme na 0,3. A keď sa tak na to pozerám, tak netreba to v podstate ani invertovať, len tomu trošku zmeníme brightness. Toto je asi až príliš, minus 0,2, kontrast 0,5 a v tomto Corona mixe by sme mohli mix amount znížiť na 0,5 a týmto pádom by to nemalo byť až také intenzívne a rovnako tak, čo môžeme urobiť je to, že si identifikujeme, ktorá farba je ktorá. Aktuálne potrebujeme identifikovať tú hnedú farbu a vidíme, že táto farba, ktorú sme mali, tak vlastne spôsobovala tie light tóny, to znamená, že si vlastne môžeme zobrať odtiaľto z tohto koberca ten taký mid-tone, ktorý máme tuto trebárs a teraz by to malo byť trošku viacej reasonable a toto ako tu máme, tak si môžeme zobrať ďalší Corona Color Correct a túto brightness si môžeme hodiť trebárs na nejakých 0,3 a vidíme, že to je v podstate už to, po čom sme išli. A ešte jednu vecičku, ktorú by sme mohli skúsiť je to, že túto našu bitmapu si trošku rozmažeme cez tento blur, napríklad na nejakú posmičku. No a pokiaľ by toto nebolo dostatočne zaujímavé, tak si to celé môžeme ešte chytiť a môžeme si to prehnať ešte cez jeden mix, aby sme tam mali dostatočnú variabilitu. A tento Corona mix môžeme hodiť do bottom, toto hodíme do topu a môžeme si toto znova nastaviť na multiply s tým, že mix amount môže byť 0,2, 0,3, aby to nebolo príliš intenzívne a pustíme to do base color a vidíme, že teraz tam máme o mnoho viacej variability a keď sa pozrieme sem, tak áno, tuto máme nejaké čiary, ktoré sme mali aj tu na začiatku, čiže si dáme Corona Noise, musí byť samozrejme adekvátnej veľkosti, 300 znie celkom dobre, dáme si ho na fraktál a môžeme si tam dať niečo, s čím sme mali predtým problém, volalo sa to, že kompozit materiál a môžeme si tam dať niečo, s čím sme mali predtým problém, ale tak snáď to teraz problém nebude, je to ten kompozit a tento kompozit sa robí veľmi jednoducho, toto bude naša maska a toto bude náš layer 1. A týmto pádom sa vlastne bude zobrazovať tento layer len v oblastiach, ktoré sú biele a tie, ktoré sú tmavé, tam by sa zobrazovať nemal. Toto si ešte môžeme otočiť o 90 stupňov, nech je sranda a môžeme si to zapojiť do tej našej base color. Medzi tým nám Interactive zdochol, čiže si ho spustíme znova a máme čiary, ktoré idú týmto smerom. Toto by sme si ešte mohli v rámci size trošku prispôsobiť, napríklad na nejakých 2500, nech ich je tam viacej. A toto celé ako máme, môžeme znova do ďalšieho Corona mixu hodiť spolu s týmto našim výstupom. Toto bude bottom, toto bude top. Prehodíme si to na mix a môžeme to hodiť do baseu. Samozrejme mix amount musí byť absolútne minimálny, ale už sa nám tam zobrazujú nejaké čiarky, ktoré sme tam v konečnom dôsledku chceli. No a vo všeobecnosti to oproti tomuto máme nie úplne žlté, ako by to malo byť. A rovnako tak aj ten prvý grunge, ktorý sme si nastavili, nie je úplne ideálny, čiže ten blur hodíme na trošku menšiu hodnotu, aby tam boli aj tie ostatné časti toho grungeu. No a môžeme tuto hodiť ešte jeden Corona Color Correct s tým, že si pridáme trošku brightness na nejakých 0,1 a v rámci temperature to hodíme na nejakých 7500, možno 7000 bude postačovať a máme relatívne to, čo sme chceli mať. Samozrejme, keby sme chceli ten grunge dosiahnuť bližšie tomuto, tak by sme museli použiť takú nejakú konkrétnu mapu, ale v zásade si myslím, že ten workflow je solid enough a tým pádom akúkoľvek grungeovú mapu aplikujete sem, taký bude výsledok. Týmto pádom si tieto naše pôvodné koberce môžeme vymazať a môžeme sa posunúť ešte na tých zopár vecičiek, ktoré nám tam ostali. Konkrétne sa jedná o kvalitu týchto záhlavníkov. Môžeme si ešte aj tento označiť. Vyzerajú, že sú importované buď z nejakého low-res modelu alebo z nejakého SketchUpu, čo v zásade nemusí byť zlé, lebo ten mesh je relatívne funkčný. S tým problémom, že teda máme tam špatný mapping, aj keď tam máme tento UVV. Keby sme si toto hodili vlastne na rovnaké hodnoty, tak vidíme, že toto je aj tak namapované úplne inak. To znamená, že si vlastne ten UVV map môžeme odtiaľ vymazať, lebo na tom aj tak nezáleží. A jednu vec, ktorú si musíme všimnúť, je to, že vlastne toto sú inštancie. Čiže keď zmeníme niečo tu, tak sa to zmení aj tu, rovnako tak vlastne pre každé poschodie. Čiže tieto tri keď chytím, respektíve môžem chytiť asi aj všetky naraz a dáme reset Xform, reset selected a tým pádom by sa mali správať trošku normálnejšie a keď na to aplikujeme UVV map, dáme si box a dáme tam treba z tých 600 na 600 na 600, tak ten tiling vlastne bude všade rovnaký. Samozrejme 600 je príliš malinko, čiže si dáme 1500, 1500, 1500 a vidíme, že vlastne aj ten vrch je pekne namapovaný. Samozrejme to nie je kontinuálne, lebo to nie je unwrapnuté, ale tak v zásade to na ten frontálny pohľad bude úplne stačiť. A toto si teraz môžeme skopírovať vlastne na všetky. To znamená, že si označím všetky naraz, dáme paste instance, aby sme vlastne
vedeli jedným upraviť všetky. No a teraz už len zostáva zistiť, čo s tou geometriou. Ja osobne som myslel na retopológiu, ale v zásade stačí, aj keď aplikujeme turbosmooth a malo by to byť všetko v poriadku. Ideálne mať tento UV ešte nad tým turbosmoothom a za predpokladu, že by sa vám zdalo, že tieto hrany, ktoré sú tu, nie sú dostatočne oblé. Pozerám, že turbosmooth sa vykašľal na túto inštanciu, to znamená, že sem si ho dáme tiež. Samozrejme by sme si tam mohli priťať trošku viacej, toto dáme nad to a malo by to byť úplne v poriadku. Zaujímavé je, že tieto spodné sú relatívne OK, ale tak to už neviem, ako sa stalo. Môžeme si aj tam hodiť jednu iteráciu turbosmoothu a tuto si môžeme tiež poposúvať trošku vyššie, aby nám tam ten turbosmooth neovplyvňoval ten mapping. No a pokiaľ máte pocit, že tieto hrany nie sú úplne ideálne, tak máme ešte možnosť aplikovať jeden modifikátor, ktorý sa volá Relax a je to štandardná súčasť Maxu s tým, že vlastne keď tuto dáme do tých iterácií vyššie číslo, tak ono vlastne tá geometria sa nám takto vzťahuje alebo respektíve rozpína alebo spína, ťažko to popísať, ale vlastne rozdiel medzi tým pôvodným a tým našim relaxovaným je to, že tá relaxovaná verzia je omnoho viacej uvoľnenejšia. Týmto pádom si vieme prispôsobiť akékoľvek ostré hrany, ktoré by tam boli. Samozrejme ten UV vamp musíme dať nad to, takže pokiaľ by sme chceli, môžeme to aplikovať na všetky a môžeme ich mať krásne zrelaxované. No a keď už sme v tomto pohľade, môžeme si rovno asi aj odtiaľto odstrániť káble a selektnúť všetky tieto vecičky, ktoré máme tu, ktoré sa nachádzajú na nejakom povrchu. Keď to mám takto vyselektované, tak hneď mi je jasné, že to nie je asi úplne custom namodelované, lebo toto nie je štandardná geometria, ktorú by niekto volil. Ako áno, tuto v strede to trošku nejako klipuje, ale v zásade to tam nie je až tak vidieť, čiže je to úplne v poriadku. Samozrejme, pokiaľ by ste chceli mať tú fugu tam, tak si to treba takto posunúť, ale tak to už necháme tak, ako je. Jedna vec, ktorá mi vadí a ktorá je jednoducho fixnutelná, je to, že tieto kocočky tuto nemajú chamfer, čiže si dáme quad, amount si dáme na nejaké 2 mm, segmenty na 2 a tension na 0,5. Tým, že treba v rámci smoothing outputu vždy zaškrtnúť druhú možnosť smooth chamfers only. A teraz sa dáme do ľavostranného pohľadu a skontrolujeme si, že či tieto veci všetky sedia tak, ako majú. Pozerám, že táto knižka je v pohode, toto je trošku nižšie, ako by malo byť. Pozerám, že by sme mohli skúsiť aj tento back pohľad. No a hodíme si tam tento wireframe override s tým, že si to poposúvame takto. Tento káblik je asi aj nepotrebný, čiže si dáme group open recursively, káblik dáme preč, toto si zavrieme naspäť, group close. No a s touto lampičkou to isté, open, káblik dáme preč a dáme group close. Znova sa dáme do tohto pohľadu, skontrolujeme aj túto lampu. Samozrejme floatujeme, ale tak to nevadí, to bola len zrejme kopírka tejto lampičky a pozerám, že svetielko išlo s tým, čiže je to v poriadku, je to správne. Samozrejme tieto detaily nebudú úplne viditeľné v tej výske, ale tak keď už to robíme, tak prečo to nerobiť poriadne? Tieto veci mimo tej scény si môžeme vymazať. Pozrieme si ešte zarovnanie lámp, či sú OK. Vyzerajú byť, že sú relatívne OK, aj keď by asi mohli byť trošku nižšie. Takto. No a týmto pádom by sme asi mali byť hotoví. Jedna vec, ktorú som si ešte všimol, je to, že táto posteľ nie je úplne smutnutá a tiež to nie je úplne ideálny model, ale tak v zásade všetko zakrýva z toho pohľadu kamery tento náš monštrózny paplón, ktorý vyzerá veľmi dobre by the way, takže by som to v tomto prípade asi ani neriešil. Jediné, čo by som ešte možno fixol, je táto kabelka zasahujúca do toho, ale tak to tiež nutné nebolo vidno. S tým, že teraz asi budeme musieť trošku kameru posunúť nižšie, aby sme to nemali tak blízko toho frameu. A jednu vecičku, ktorú ešte pre istotu vždycky robím, je to, že všetky závesy, ktoré máme, tak síce oni sú zapustené do toho stropu, ale nie vždy to musí úplne stačiť. To znamená, že si dáme takýto bočný pohľad, dáme si FFDčko a takto si ho pár centy posunieme trošku vyššie. No a môžeme si spustiť Interactive Render, Simple Exposure, myslím, že tam bola 1,2. A keď si to zväčšíme, tak jediné, čo by sme k tomuto mohli dodať je, že áno, tone mapping by sme teoreticky mohli ešte trošku poeditovať, ten filmik tam je fajn, toto by som asi dal preč, tento highlight compress, lebo keď si všimneme túto oblasť a hodíme to úplne na jednotku, tak to skoro celé zdochlo, takže toto dáme preč, takisto tento green magenta môžeme dať preč aj s white balanceom, to nám tam nič nerobí, saturácia minus 0,03, to je také, že podľa chuti, to by som neriešil, kontrast nám netreba, LUT, Kim Amlan Graphic v poriadku, 0,5, ja to mám rád trošku kontrastnejšie. No a ten filmik nám vlastne ostal v rámci definície nejakých tých shadows, toto by som kľudne dal nejakých 0,15. No a ešte keby sme nutne chceli, môžeme do tejto oblasti, kde máme to drevo, respektíve na ten materiál, aplikovať ray switch, lebo aktuálne tam určite nie je. No, máme ho tuto. Toto si posunieme, ja tu mám už ray switch pripravený, tak toto zapojíme sem.
do tohto našeho výstupu, toto hodíme sem a môžeme si tú textúrku znovu zobraziť s tým, že vlastne teraz by to už nemalo byť také tmavé v tomto rohu. Samozrejme, aktuálne nám to nerobí až taký problém, ale tak pre poriadok je dobré to tam mať. Rovnako tak by sme mohli toto zapojiť aj do našeho koberca, nakoľko ten je taký béžový, ale myslím si, že pre túto výsku je celkom fajn mať taký béžovo shadow, neviem ako žltý nádych a až tak strašne mi to nevadí. Jednu vec, ktorú by sme ešte mohli urobiť, je to, že si ten koberec extendneme do tejto hallway, a to tak, že sa vrátime naspäť do edit poly, označím si tieto liney, ktoré som si vytvoril, posunieme ich takto ku začiatku tých dverí, respektíve toho priechodu a prepneme sa do polygonálnej selekcie s tým, že toto je už vlastne 3D, čiže si označíme všetky tieto polygony, podržím Alt, odznačím si tieto polygony a tento malilinký milimetrový kúsok, ktorý tu mám, podržím Shift a potiahnem ho takto. Vrátime sa naspäť a malo by to byť všetko v poriadku aj čo sa týka UVčka. Ešte by sme mohli trošku ten shell na tom koberci potiahnuť vyššie, lebo vidíme, že toto nám tu floatuje a toto tiež rozhodne nemá byť v lufte, ale tak to už je ten najmenší detail, môžeme si dať shell, môžeme to dať treba za ten centimeter a teoreticky by sme mohli aj toto pozrieť a zobrať to ako nejaký baseline pre ten shell. Klikneme si sem a môžeme si to hodiť na nejakých 15 s tým, že teraz by to už malo byť relatívne v poriadku. Skontrolujeme si, či nám neklipujú tieto vetičky tuto. Na toto by som asi možno ešte aj hodil, že Turbo Smooth. Nech je to trošku plynulejšie a takisto aj tieto končeky, ktoré tu máme, by sa mali trošku zaobliť. No a teraz nám už len ostáva nastaviť správny render setting. Tuto dáme 3000, Scene nastavíme noise level limit na 2 a v rámci outputu si myslím, že by to malo byť OK, aj keď to švihneme na plochu, test, enter a toto necháme tak ako to je, s tým, že ale chceme určite tivko, dáme save, 16 bitov OK, rendering elements, tam to sedí všetko v pohode, dáme si render a keď to bude done, tak sa pozrieme na postproces. A výstup máme úspešne vyrendrený s tým, že všetko už je naimportované vo Photoshope a teraz si spravíme veľmi jednoduchý postprocessing, nakoľko tá výska ako taká vyzerá relatívne dobre, čiže tam nutné nie je čo zachraňovať. V prvom rade si môžeme toto idečko vymazať, nakoľko toto nám vôbec nebude treba. A čo sa týka reflectu, translucency a bloom and glare, všetky tieto tri dostanú screen transparency mode. Následne treba reflect hodiť na nejakých 30%, nech to nie je až také intenzívne. Čo sa týka translucency, vidíme, že nám to afektuje koberec, lampy a toto tuto vonku. V zásade si myslím, že to nie je až také strašné. Trošku by sme si mohli vymaskovať ten koberec, čiže si klikneme sem, pridáme si tam masku, stlačíme B, aby sme mali brush a čo sa týka nastavení brushu, zrejme by sme chceli asi trošku menej intenzívnu opacitu a veľmi jemne si to takto doťukáme, doklikáme. A môžeme si to ešte trošku stiahnuť v rámci filu, nech to nie je až také intenzívne. Čo sa týka bloom and glare, myslím si, že toto môžeme nehať asi aj na 100%, až na to, že budeme musieť vymaskovať túto posteľ, lebo je to také trošku neprirodzené. Čiže podržíme Alt, klikneme na toto očko, tým pádom sa všetky ostatné vrstvy schovajú. Dáme si tam znova masku a tentokrát môžeme v podstate asi aj ísť na 100% s týmto opacity a toto si môžeme vymaskovať pekne. Pokiaľ by ste niekedy potrebovali zrušiť efekt, respektíve zjemniť efekt tohto bloom and glare, tak existujú vo Photoshope klávesová skratka Ctrl-L, čo nás v podstate donesie do levelov a tento stredný slider, ktorý tu máme, keď ho posunieme smerom napravo, tak vidíme vlastne, že čím vyššie vpravo je, tak tým menej ten efekt je aplikovaný na to, čiže môžeme si týmto ako keby regulovať intenzitu bez toho, aby sme museli používať fill alebo opacity, pretože to je trošku iný efekt. No takto keď to máme prichystané, tak si môžeme odstrániť tento zámok z toho prvého tívka a toto celé si dáme do grupy, Ctrl G alebo túto tento folder, klikneme pravým, dáme si Convert to Smart Object a klávesovou skratkou Ctrl Shift A sa dostaneme do niečoho, čo sa volá Camera Raw. Pre tých, ktorí používajú Lightroom, toto nie je nič nové, je to veľmi podobné. Na prvú vec, ktorú urobíme, je to, že sa pozrieme, či náhodou niekde nemáme prepálené highlighty, ako napríklad tuto. Pokiaľ by vám to neukazovalo, tak si treba tuto vpravo hore zakliknúť tento Highlight Clipping Warning a takisto aj túto Shadow Clipping Warning, to sa deje tuto v týchto modrých častiach a keby sme nutne chceli, tak si vlastne môžeme celý ten histogram takto posúvať a vidíme, ako to reaguje. Každopádne bola by hlúposť upravovať to posúvaním nejakého grafu, máme tu na to trošku presnejšie nástroje a prvý nástroj, ktorý ja osobne používam, je tento Curve a v rámci Light si môžeme trošku pridať, v rámci Highlightu si môžeme trošku ubrať. Nech nám to odstráni ten clipping, rovnako tak darks môžeme posunúť trošku vyššie, aj shadows môžeme posunúť trošku vyššie podľa toho, aké kontrastné to chceme. Čo sa týka tohto stepu v rámci postprocesu, toto je vyslovene na vás, nie je to teraz, že takto sa to musí robiť. A je logické, že každý má nejakú inú preferenciu, takže do tohto vám kecať nebudem. Pozerám, že ten koberec nám trošku zožral túto ten paplón, ale tak to by sa fixlo jednoducho cez FFDčko. No a čo sa týka kontrastu, tak môžeme trošku ísť vyššie na nejakých 15, exposure kľudne aj trošku nižšie.
lepšie, len to netreba úplne preháňať. Alternatívne nemusíme ísť s exposure nižšie, ale len s highlightami, aby sme vlastne toto pekne mali bez toho clippingu. No a čo sa týka shadows, môžeme trošku pridať whites, tam už je to vyslovené podľa chutí, blacks rovnako tak. No a pozerám, že tu nám ostal nejaký divný mapping a rovnako tak aj na tejto strane, čiže toto by som asi ešte potom fixol remappingom. Štandardne by sme aplikovali len UVW map a nejak by sme to nastavili, aby to celé sedelo. No a čo sa týka ďalších stepov v rámci postprocesu, tak môžeme sa ešte pohrať s efektami, keby sme chceli, tak si texture môžeme trošku dať vyššie a clarity rovnako tak, nech máme ako keby viacej toho sharpnessu tam. Vinieť je niečo, čo osobne akože používam viac menej pri exteriéroch, tam sa to oplatí, pri interiéroch to vie tak stmaviť dosť ten priestor, ale môžeme to nehať na nejakých minus, možno nejakých 6. A grain určite nepridávam, akože niektorí tvrdia, že to dodáva taký ten realistický efekt ako pri fotke, ale tak podľa mňa je to úplná blbosť, na čo by som sa hral teraz, že to je fotka, keď aj tak každý, kto reálne s tým robí, vie, že je to výska. No a keď to takto máme hotové, tak sa môžeme trebárs presunúť dole do kalibrácie a pohrať sa možno s nejakými nastaveniami v rámci farby, keby sme to chceli trošku viacej žlté, trošku menej červené, prípadne trošku viacej desaturované v určitých kanáloch. Akože tento calibration je celkom fajn v prípade, že teda máme nejak rozhodené farby, hej, že vidíme, keď toto posuniem treba ku tej žltej, tak to chytá taký trošku iný nádych. Ale ako som povedal na začiatku, táto výska je fajn sama o sebe, ako je, čo sa týka farieb aj nasvetlenia. Jediné, čo teda by som ešte fixol, sú tieto UV-čkové problémy a rovnako tak aj ten paplon, ktorý nám zasahuje do toho koberca, ale tak to je moja chyba, nakoľko som si neodmeral to, že kde by sa to malo nachádzať ten vrch toho koberca. Čiže takto keď to máme hotové, môžeme si ešte teoreticky pridať nejaký ďalší efekt, treba cez Ctrl+M máme curves a môžeme si to doladiť podľa toho, ako potrebujeme. A tým, že sme to uložili ako tivko, ktoré má 16 bitov, tak vidíme, že vlastne ten dynamický rozsah tých farieb, highlightov a shadows je tam naozaj vysoký. Čiže netreba sa bať experimentovať a naozaj, pokiaľ máte možnosť doťuknúť si tie výsky vo Photoshope, tak je to celkom cool. Samozrejme, keď ich máte 50 na jeden projekt, tak to už je menej cool, ale pokiaľ sa bavíme o tom, že máme zo pár obrázkov z rovnakého prostredia, tak potom je veľmi jednoduché uložiť si camera raw settingy v rámci nejakých presetov. Tu prídeme do týchto troch bodiek, klikneme Save Settings a mali by sme vedieť uložiť si tento preset tak, aby potom, keď otvorím ďalší projekt, som si ho vedel načítať cez Load Settings. Alternatívne, pokiaľ máte viacero obrázkov otvorených naraz, tak ako náhle editujem jeden, tak potom tu je gombík, ktorý sa volá, že Apply Previous Settings a týmto pádom, keď to robím na jednom a prídem do druhého, dám Apply Previous Settings, tak ono sa to proste prispôsobí tomu, čo to bolo predtým, na tom predošlom obrázku a už dáme len OK, uložíme a vybavené.